dať benzín a poďže. Dobre. A poď sem trošku so mnou sedieť. Poď dedo ťa ľúbi. Poď sem. Ale ja ti zoberiem. Ja, dobre. Akože benzín zobere. Ideš? Aha, naleješ tam benzín? Aj tu. Olej. Dum. A teraz to už určite pôjde. Ale mám to... Chcem ísť do auta. Dobre.